Je tu ďalší pondelok a s ním aj náš pravidelný futbalový podcast. Dnes máme ten neurekom Cristiano Ronaldo, Milan Škriňar, Erling Holland alebo Juventus Arsenal. Ten máme nespočetne. Braňo, Rado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Rado, začínaš vždy ty, tak dneska, Braňo, kde to nakusneme? Tak sme Slováci, máme radi slovenský futbal, tak začneme s tým Milanom je to kapitán našej reprezentácie, je to kapitán Interu Milánu. Milánu už sme to tu nakúsli viackrát. My s Radom sme sa tak vtedy vraveli, že hádam v tom Interi ostane, lebo že má tam svoju pozíciu, dostal kapitánsku pásku. No ako nakoniec to vyzerá tak, že vlastne triumfom v talianskom superpohári, keď zdolali v derby vlastne Milánske AC, tak to bude asi také orámcovanie možno, alebo taký nejaký posledný titul možno pre Milana. Veľký, možno. S Interom a zdá sa teda, že miery za lepším, že predsa len rozhodli možno aj samozrejme lepšia, lepšia pláca, lepšie peniaze, lepšia motivácia možno, že vidí s Parížom Saint-Germain nejakú väčšiu šancu na niečo iné. No a plus pravdepodobne rozhodli aj to, že možno zahrať si s takými futbalistami, ako je v prvom rade Lionel Messi, Mbappé, Neymar. Neymar. To asi je tiež nejaké závažie, ktoré naklonilo tie misky váh v prospech o prestupu do parískeho Saint-Germain no a Milan Škrinier bude hrávať vo hviezdnom kolektíve s hviezdnymi hráčmi a bude asi pre Paríž nejakým tým nejakou tou možno novou stavebnou kockou na ceste za nejakým úspechom lebo ten Paríž potrebuje aj veľký úspech na európskej scéne ktorý sa vždy zastaví tesne pred bránami alebo väčšinou sa zastaví tesne pred bránami No tak uvidíme, ako to bude, ako to bude fungovať s Milanom Škriniarom. Ty si čo myslíš? Pre mňa to je krok späť. Ja sa stále, stále netajím tým, že francúzska liga je z môjho pohľadu proste z tej petice jednoznačne najslabšia, však to je všeobecne známe. A aj keď si tie zápasy niekedy zapneš a pozrieš, tak viac mi tam príde niekedy divadelných etíd a nejakého, nech som povedal, že simulovania, ale filmovania, hrania, mne sa ten futbal veľmi, veľmi málo páči. U, trošku to ustúpilo nejakým spôsobom do pozadia. A aj práve preto si myslím, že ten Paris Saint-Germain nie je pripravený na to, aby vyhral nejakú veľkú európsku súťaž. A tam má ten deficit, lebo proste tá Liga ho nedokáže na to pripraviť. Tam, tam sa môžeme vždy, v tých ostatných tímoch, a nechcem sa samozrejme nejako dotknúť, či Olympikova, Marseille, alebo Lyonu, alebo Nice, alebo ďalších tímov, ktoré samozrejme sa tam striedajú a hrajú o tú špicu, ale to nie sú týmy úrovne, kde sa pozrieš kdekoľvek, do Anglicka, do Nemecka, do, do Španielska a tak ďalej. Čiže ja budem trošku sklamaný, samozrejme ten krok, ak teda k tomu príde, pochopím, je to logické, keď možno, že aj ak sám cíti, že ten Inter, lebo už aj také, také veci presakujú, že možno ten Inter sa k nemu neza, nezachoval úplne celkom fér, tak ako sa oni vyjadrujú teda, že snažia sa to hodiť, hodiť, na Milana, že nechce predlžiť zmluvu, ale brávim, no, ani talianska liga momentálne možno, že nerozkvíta nejakým veľkým spôsobom, budeme sa baviť ešte o, o škandále Juventusu, ale napriek tomu je na úplne inom leveli ako Francúzska Liga. Čiže pre mňa aj z tohto hľadiska krok späť, ale samozrejme, keď budeš v základe Paris Saint-Germain, tak nepôjdeš výkonnostne dole. Tu sa netvrdím, len tých zápasov a zaujímavých zápasov z môjho pohľadu to je pravda, bude menej. Áno, že tá Francúzska Liga samozrejme, že tých ťažkých zápasov majú menej ako v anglické lige určite, alebo v španielskej. A to už vidíš, že podľa toho, že keď sa bavíš aj s ľuďmi, s chalami, ktorí pozerajú radi futbal, tak každý ti bude rozprávať o anglické lige, o zápasu anglické ligy, o zápase nemecké lige, o zápase španielských lige, ale málo kto sa baví o nejakom zápase francúzskej ligy. Ak, tak jedne vtedy, ak tam hrá v tom zápase Paris Saint-Germain. Dijon Sanetien, fantastický duel. A tam je dobrá horčica. V súvislosti s Milanom, on je v interiód roku 2017, odohral tam viac ako 204 zápasov. Tými schodíkmi sa postupne vypracoval nielen na lídra, ale aj na kapitána múžstva. Viac sme sa o tom bavili. Som zvedavý, či dnes proti Empoli uh, bude kapitánom, keďže už uh, tie informácie sú viac menej isté, že prestúpi, aj keď pozor, ešte to nie je oficiálna áno, správa. Áno, ale otázka je, keď to tak naozaj je, ja nie som zvedavý, či bude kapitánom, ja som zvedavý, či vôbec bude hrávať. Ja si myslím, že on je tak dôležitý hráč, pokiaľ tam ostane, lebo stále je ešte otázník, či on prestúpi v zime. Ak by prestúpil v zime, tak Inter je stále schopný ešte zinkasovať za neho 10 až 15 miliónov, kdežto ak by odišiel v lete, odíde úplne zadarmo. No čo je teda prešla dosť veľký, lebo za hráča kvalit Škriniera, o ktorom sa ešte pred pôr rokom vravilo, že 70 miliónov, 80 má miliónov má hodnotu, dostať nula, tak to je teda veľmi veľký rozdiel. V každom prípade, ak by ostal, Môžeme špekulovať, ja si myslím, že hrávať bude. Pretože Inter stále ako má tendenciu napredovať. Teraz, čo sa stalo Juventusu, rádo budeme sa o tom určite baviť, tak znova narastli krídla ďalším záujemcom o titul a o pohárove priečky. Takže si myslím, že ten Inter si nebude môcť dovoliť vynechať zo zostavy takého fenomenálneho obráncu. Nemá tam ani veľmi náhradu, lebo De už ide vlastne výkonnostne dole, ktoré, ktorého on tam svojím spôsobom nejakým spôsobom nahradil. A aj tie ďalšie mená jasné, budú sa tam snažiť hľadať nejakých, ne, nejakých chlapcov, ale už čo bol nejaký taký prieskum, nie je tam lacný hráč, lacný, lebo oni v rámci toho platového stropu si momentálne nemôžu za neho dovoliť, lebo oni za neho nezinkasujú tých 70 miliónov, čo by, im, čo, čo by im mohlo nejakým spôsobom otvoriť dvere, zase niečo nakupovať. A, a, lacný hráč tam nie je. Takže Inter bude mať v tej defenzíve podľa všetkého obrovské, obrovské problémy, ale či sa rozlúčia už zo sezónou, Juventus vypadol z hry o titul a či sa tým pádom rozlúči, dajme tomu aj Inter a už to pustia tomu Neapolu v odzovkách, že teda sa sústredia na ďalšiu sezónu na prípravu, tak to sa uvidí, no, tak to bude zaujímavé. Nadviažem na tú debatu o, o úrovni francúzskej ligy. Paris Saint-Germain odohral v roku 2023 tri ligové zápasy, z Len Aren prehrali a dokázali zvýťaziť iba s posledným Angers. -Ti. V 19 zápasoch nazbierali chudobných 8 bodov, čiže toto je výhra nad posledným tímom, s ktorou sa vôbec ako nemajú čo ani chváliť. A postrácali body v zápasoch, kde sa očakávala ich výhra. Aktuálne majú náskok na čele tabulky iba 3 body, čiže ani ten Paríž. No ale nie... to je to, čo sme zabavili už pred majstrovstvami sveta že bude zaujímavé sledovať, keď sa ťahúni vrátia zo svetého šampionátu a tých ťahúňov tam má Paris Saint-Germain dosť. Kohúti. Pre mňa kohúti, nie ťahúni. Dosti, to, je, to, je, to je... No áno, áno, ale Messi mal dlhšiu dovolenku, oslavoval titul svetového šampióna. Vrátil... Dokonca aj dnešný zápas má voľno, čiže on to tam Potom dostal klausuje. voľno Mbappé, ten sedel na lavičke a nehral. A naozaj potom, čo zažili oni v tom Katare, Mbappé hral v finále, Messi s ním, Messi to vyhral, on bol strieborný, mali toho naozaj dosť, lebo boli ťahomi svojich národných tímov a odohrali to vlastne celé. Čiže toto je podľa mňa ten dôsledok toho, že oni určite prišli unavení, istým spôsobom emočne vybití, či už pozitívnym spôsobom Messi alebo negatívnym Mbappé. Takže plus do toho cirkusant Neymar, od ktorý je síce výborný futbalista, ale nikto nikdy nevie, čo od neho môže čakať. Takže a plus to, čo spomínal Rado, no, kto vie, ako tam medzi nimi funguje, to by som musel v tej šatni sedieť. No. Neviem, tá francúzska liga, aj tie zápasy, ktoré si si pozrel a keď si mal možnosť vidieť, tak proste ničím ťa to neupúta, ako koho, čím to upúta, no Mbappé urobí, keď oni potrebujú niekedy vyhrať, samozrejme za, zapnú a tie body správia a podľa všetkého ten titul zase získajú, ale ale, to je, to, to, je, bláma, ale to je utrpenie li... niekedy sledovať, sledovať aj ich zápasy proste, vymenil sa tam športový riaditeľ, vymenil sa tam tréner, Uh, hovorilo sa o tom, že tam je proste problém dať práve dokopy všetky tie hviezdy a namiesto toho, aby sa to nejakým spôsobom teda konečne uh, zladilo, tak vyzerá, že sa tam nič nepodarilo. Akože z takého pohľadu nás, samozrejme, ktorí do toho dovnútra až tak nevidíme, ale, ale tie výkony a výsledky, zatiaľ sa to nikam neposunulo. A pre mňa je to jedno veľké sklamanie. Každý rok ten Paris Saint-Germain skoro. Zápasy francúzskej ligy nás teda nebavia. Čo ma včera bavilo, bol zápas Juventusu za Talantou 3-3. Bol som veľmi zvedavý, ako stará dáma zareaguje na situáciu, keď jej pre finančné machinácie odobrali 15 bodov a tým sa z úrovne AC Milána a Interu Milána e, dostal Juventus na úroveň Empoli na, mám pocit, 10. miesto a prakticky stratili šancu na Ligu majstrov určite a ak sa im podarí na jar zabojovať, tak môžu, môžu sa pokúsiť o Európsku lígu, ale pre Juventus veľká rana. Treba však povedať, že v Turíne sú na to zvyknutí v úvodzovkách, lebo no nestalo to, sa to prvý krát. Je to síla, že ten klub, takýto klub s takou tradíciou... Sa nepoučil? Sa nepoučil. V roku 2006 putovali do Série B, prišli o dva tituly majstra vtedy kvôli korupčnej afére teraz zase finančné machinácie okolo prestupov hráčov, keď umelo nafúkovali hodnotu a tým pádom vlastne si stiahovali peniaze pre seba. A nepoučí sa takýto klub ako Juventus a v priebehu v podstate, dá sa povedať, necelých 20 rokov, dvakrát dostane takúto, takúto, tak, takýto direkt v podobe trestu. Teraz nejedú do druhej ligy, ale iba odratanie bodov plus nejakí funkcionári, medzi nimi aj Pavel Nedvied, bývalý fantastický futbolista, držiteľ zlaté lopty, ktorý si tiež pošpinil meno vlastne. Takže je to, je to zvláštne, že taký veľký klub urobí takéto prešlapy v takom krátkom čase. No pre mňa, čo hovorí, je, pre že, mali... že pre mňa, čo je úplne zaražajúce, že oni vlastne oklamali vlastných sponzorov, pretože pred sponzormi vykazovali a pred investormi vykazovali iné čísla, ako vykazovali v reále. To znamená, že neviem si predstaviť pohľad toho sponzora alebo toho investora do toho klubu, ako sa k tomu môže postaviť alebo ako na to môže reagovať. Ak chceš proste si oklamať a ušetriť peniaze v danej chvíli, je ti asi jedno a nerozmýšľajú, alebo ja ak by som to povedal. Proste už to, čo povedal že už raz niečo, niečo, urobili zle v tých rokoch 2004, 2005, 2006, kupovanie zápasov a dohadovanie výsledkov a proste nepoučíš sa a opäť ideš. A to nebol len tento prípad zvyšovania nadhodnotenie cien, ale aj v rámci covidu nejakým spôsobom brania nejakých, nejakých príspevkov, alebo proste, že znižovali platy zase hráčom, aby, aby mohli inkasovať od štátu a to je smiešne na takýto klub, aby sa vôbec niečomu takémuto podujal. Nakoniec, oni, teraz som čítal vlastne k tomu článok, že v Taliansku toto robia všetci. Je tam námočených 8 až 9 klubov, ale vlastne postihlo, zatiaľ sa postihol iba Juventus. Ale tam je ešte tá vec, že Juventusu našli odpočúvania, našli, našla sa čierna kniha, bývalého riaditeľa, čiže, čiže, tam tie dôkazy boli, boli proste nepriepustné, ale Juventus sa chce ešte odvolať. A hrá to na to, že však my sme iba klamali, však prečo nám máte odpočítavať body, keď na ihrisku sme nič tentokrát nerobili zle? Oni už sú tak proste chorí a prepnutí, že oni to ešte aj toto ešte sa tvária, že však to nebolo také hrozné ako, ako predtým, čo sme urobili. No, vykázať okamžite, všetkým pozakazovať nie že na 8 mesiacov, na 10, na 30, ale dokonca života zakázať vôbec vstupovať do, do futbalu. Žiaľ, Juventus je obrovskou škvrnou a špinou momentálne talianského futbalu a dlhé roky. No, zdá sa teda, ale že najväč radosť toho majú pod vezum keď to zoberieme, lebo prišli o jedného možného konkurenta, ktorý bol dobre rozbehnutý v tom stíhaní za nimi, aj keď teda vo vzájomnom zápase mu pred dvoma týždňami nasúkali 5-1, ale zdá sa, že ten Neapol, no, vyzerá to tak, že by to mohlo výjsť, že by to fakt mohlo výjsť a ten stanov Lobotka by mohol získať odčia z Maradonu, s Neapolom vlastne prvý majstrovský titul a to by bola fakt paráda. Ne? Či potom po potom 33 ten, tých rokoch. Či potom ten tým ale dokážu, dokážu pod vlastne udržať, či sa im to podarí a napríklad už aj Opäť nová správa, že už Real zase sa zameral na Lobotku, na jeho kvality, čiže to tiež bude potom zaujímavé sledovať a nehovoria o tom, že ešte stále je otvorený prestupový termín, čiže, čiže ešte stále by sa Neapol mohol svojím spôsobom oslaviť, lebo zas majiteľ klubu, keď vidí veľký balík, tak neváha. Aurelio de Laurentiis je práve známy tým, že si hýčka svoje hviezdy a nechce ich predávať pod cenu, ale keď už dojde teda mega ponuka, tak už neraz kavany ho predal, a ďalších zaujímavých hráčov. Samozrejme, Mareka do tohto balíka nedávame, lebo Marek, Marek už bol zazelený tom, keď odchádzal z Neapola. Ale samozrejme, ak by došla zaujímavá Si Zazený čom teraz? Zazenitom. Zazenitom, možno talianskej ligy, tam už sa hovorilo o tom, že ten základ už sa mu tak trošku vymikal z rúk. Určite som to nemyslel smerom k Marekovi vzlom. V každom prípade, ale keď ten majiteľ zacíti vôňu toho titulu tak si myslím, že všetko ostatné ide bokom. Asi, myslím, áno. že to, do, do toho teraz nebudú vrtať, ja si myslím presne tak. To nechajú tak a ten titul pre nich, to bude tam podväzbom, že to bude, viete, ako to bolo, keď sme videli ten dokument do Maradonovi, čo sa tam vtedy dialo, keď získali tie tituly, to sú šialenci v pozitívnom slova zmysle, v po negatívnom. Futbolu, aj v negatívnom niekedy, ale áno. Ale tak tam, do tohto vrtať nebudú tohto músta, to už nechajú tak a myslím si, že to dokážu tentokrát, že to dokážu a budú mať ten titul. Uh, Neapolčania vstúpili do uh, ročníka, respektíve do kalendárneho roka 2023 prehrou s Interom Miláno 0-1. Potom ale ďalšie tri zápasy zvládli bez problémov. Vrátane teda výhry nad uh, Juventusom 5-1, naposledy zdolali Salernitánu 2-0. To znamená, že po takom drobnom zakopnutí si idú to svoje ďalej. A aj keď nedávajú toľko gólov, ako ich dávali na jeseň, stále spolahlivo a zodpovedne a postupne zápas od zápasu vyhrávajú. No, vyhrávajú. Tak som Juventusom si videl, koľko vedia dať gólov. A aj teraz samozrejme, že nie je každý zápas sa ti podarí, ten priemer je tam stále cez 2,6 na zápas, čo 48 je... 48 dali najviac úrejne z pomôži všetkých tímov je, A keď sa bavíš o všetkých zápasoch, tak som vlastne zachytil, že oni prehrali tri zápasy. Jeden v lige, jeden v lige majstrov a jeden v pohári domácom, vlastne, no, ten ktorý, je ich šťastný. Zas, ktorý ich zastavil ktorých ich po penaltách, čiže... čiže Skremoneze? Myslím, že... Stanoval, stanoval jedenáctku, no, Čiže no. proste tá, tá, zase tá výkonnosť, sme sa skôr bavili o tom, že oni stále predvádzajú. A predvádzajú teda ten futbal, na ktorý jeden z najlepších v Európe, na ktorý sa naopak, na ktorý, ak som niekoho kritizoval predtým, smerom k Paris Saint-Germain, že málo kedy vidíš zápas, ktorý sa dá pozerať, tak v prípade Neapola aj málo kedy zápas, ktorý sa nedá pozerať. Väčšinou, väčšinou ten futbal je naozaj sledovateľný. Tento zápas s tou Salernitanou prvý počas v podstate nedali gól, dali ho až 48. minúte na nadstavenom čase prvého polčasu. Ale ten zápas mal ešte jednu zaujímavú rovinu. Po tom, čo oni dostali osmičku, myslím, nie? Áno. Salernitána. Odvolali trénera. Odvolali trenera, ja. prišiel nový. A ktože bol kapitán Salernitány proti Neapolu? Demberko. Noro Dember bol kapitánom Salernitány, čiže proti Slobodkovi nastupoval ako kapitán. Žial, tú kapitánsku pásku si užil necelých 15 minút na rukave, lebo Zranil. si na, si zadný mm. sval a museli z ihriska ale tá Salernita na prekvapujúco asi sa poučila z toho súboja predošlého, keď dostala ten debakel. No a prvý počas tá obrada fungovala. Oni dostali, ho hovorím, gol v nadstavenom čase a potom ešte jeden. A samozrejme, zápas sa skončil podľa očakávania. Neapol si splnil povinnosť, vyhral 2-0. Tri body, ktoré boli dôležité v tom boji o titul má. Ale hovorím, škola toho Dönbera, lebo naozaj, no, škrinier je kapitánom sérii A a teda dvaja dva slovenskí kapitáni v sérii A, no, myslím si, že to je teda slušná bilancia. Marek bol takisto, čiže myslím si, že na Apeninskom polostrove Slováci zanechávajú dlhodobo veľmi kvalitnú stopu. Hovorili sme o tom, že Neapol hral s Juventusom, hral s Interom Miláno. Nasledujúce zápasy majú AS Rím, čo je tým z prvej desiatky, dokonca z prvej štvorky, ale potom Specia, Cremonese, Sassuolo a Empoli. To sú mužstva, ktoré sú buď beznádejne pod čiarou ponoru, alebo sú v tej druhej polovici tabulky. To znamená, že... Teoreticky by to mali byť pre Neapol relatívne ľahšie zápasy. Niekoľkokrát sme sa tu bavili, ale že najťažšie je urobiť tie posledné kroky. A práve tieto zápasy môžu byť zradné, aj keď si to nechceme pripustiť. A kto to povyhráva? Neapol, čo si teraz zimenoval, to tak je majster. Povinné víťazstva, ak, ak to zvládne. Je tak už by mu nemalo nič ísť, lebo dá sa predpokladať, že tie týmy pod ním si niečo navzájom vybijú, ne o nejaké body prídu, že tam už ten náskok by bol asi naozaj nedostižný v tom prípade, ale sme sa o tom presne ako si povedal, ten posledný krok býva najťažší a povinné víťazstvo rovnako. uh si tú speciu, vrátim sa aj k tomu, lebo tam sú tiež hráči, ktorí hrávali Slovenskú ligu. Jedným je David Strelec, o ktorého odchode sa rozpráva už dlho a nič to nedieje, no ale druhým je Jakub Kivior. Poliak, ktorý hrával v Podbrezovej na Slovensku, potom v Žiline. No a chlapec nám skončil. Várzelal Londýn, ktorý je lídrom anglické ligy a hovorí sa o sume 20 až 25 miliónov eur. Tak to je sila. On, je, on hrával v dorasteneckých rokoch, hrával v Anderlechte. A vlastne už vtedy, som to dokonca nedávno spomínal synovi, že presne, že, že typ stopera, o ktorom Anderlecht vyhlásil, že, že je pomalý, že pre nich je pomalý. A teraz, keď si vezmeš, že kto mal aké oko, a pritom Anderlecht je tiež známy tým, že vie nájsť nejaké, nejaké, talenty, ale takéhoto hráča si nechali proste újsť, vtedy vlastne odišiel do tej Podbrezovej za... To je jedno, už teraz sa hovorilo, buď bude o balíku, 10 tisíc alebo 100 tisíc, tam, tam sa to rozchádza. Ale namiesto toho, aby ten Anderlecht získal jedného kvalitného ľaváka, navyše ešte veľmi kvalitného ľaváka do defenzívy, do, do, na stoperský post, tak sme sa potešili z neho my tu. Videli sme ho v Podbrezove, videli sme ho v Žiline a myslím, že takými tými postupnými krokmi naozaj dokázal, že sa Anderlecht, takýto obrovský klub, že sa mýlil. On prestúpil dobre do tej specie, možno na rozdiel od Strelca. Specie je mužstvo v talianskej sérii, ktoré väčšinou sa bráni. Áno, Kivior má defenzívne úlohy a mal tam čo robiť, a robil to očividne dobre, tam sa ukázal, lebo Specia nehrá útočný futbal tej konkurencii, ktorá v talianskej lige na to nemá. Takže on ako obranca si tam urobil vynikajúce meno. No a vidíte, no tak aj Barzenalea bude oslovať možno na konci sezóny majstrovský titul. Tiež je ale obdivuhodné, že na tú šancu musel čakať myslím, že až keď tam prišiel v lete, až niekedy v decembri sa vlastne dostal, ale ako náhle ten prvý zápas odohral, tak už vlastne o to miesto nikdy, to ne... mali o to miesto nikdy neprišiel. Presne, Strelec dostal šancu na začiatku a potom ho dali na vedľajšiu kolaj. Kivior nebola ani v zápasových nomináciách prvých po prestupe. On, nechodil ani, on nebol ani na lavičke. No, vidíte. Som, Som zvedavý, ale ako to, bude, ako to, bude, v tom arzenálu, Či to je naozaj hráč kvalit Arzenálu, možno, že budúceho anglického majstra, uvidíme, ale určite špičkového európskeho a anglického tímu. ale Lewandowski sa o ňom vyjadroval v zmysle, že ešte keď ani nevedel, vlastne kto to je, odkiaľ prišiel, že keď ho videl na tých prvých spoločných tréningoch, že úplne ostal v nemom z toho. A následne aj v tých zápasoch, ktorých spoluhrávali, že dokonca sám nahováral, nabádal Barcelončanov, aby sa na neho zamerali a aby ho vlastne zobrali. Aj, aj Barcelona by mala o neho, Lewandowski, nedá na neho dopustiť, čiže myslím si, že tu ráste zaujímavý hráč. Perfektne sme premostili z Neapola na Arsenal a na Anglickú ligu. Včerajší duel Arsenal Manchester United to bol sviatok, to bolo niečo neuveriteľné, to bola dráma, to bolo niečo, pri čom mi naskakovala husia koža. Každý jeden gol som si neuveriteľne užil a ja som si pred zápasom položil otázku, komu fandiť. Ja som nemal jasnú odpoveď. Manchester je mi v tejto sezóne neuveriteľne sympatický ten, ten hák urobil kus kvalitnej roboty, prebudil mužstvo, ktoré od Fergasonových čias spí. A takisto Arsenal veľmi dlho čaká na úspech. Možno Arzen Wenger niekde sleduje tie zápasy. Nedávno sme ho videli aj na štadione Arsenalu, ale skutočne od jeho čias Arsenal nehral takýto dominantný futbal. No po včerajšku si trúfam povedať, že na to majú, aby získali titul pretože ten futbal bol fakt vynikajúci, k čomu prispel aj Manchester, ale povedzme si, že naozaj, že od tej 70. minúty ten Arsenal za tým víťazstvom išiel oveľa dravejšie, získal prevahu, zatlačili, však mali tam naozaj veľmi veľa šanci, dokým strelili ten rozhodujúci gol, aj keď až v 90. minúte, ale dali ho, lebo sladči, oni, oni, za ním išli. Oni za ním išli, zavrali ten Manchester a ten Manchester má potom už obrovské problémy v tej defenzíve, naozaj dostávali ho do úzkých a tých 3-2 je zaslúžených pre ten Arsenal. Ja som vám včera povedal, že čo som robil, vybral som si lepší program, hokej Slovan Mikuláš, môžem vám o ňom porozprávať, ale samozrejme pozrel som si, pozrel som si zo toho zápasu Arzenálu, Arzenálu s Manchesterom. A musím povedať, že tie góly, hlavne Rašfordov, ale aj Sákov, boli, boli úchvatné ako namieriť presne. Samozrejme, využili tú slabšiu chvíľu tých, tých vlastne defenzívnych hráčov na tom, na, tom poli, na tom poli pred tou 16 -tou, tie šesky. Sáka má pred sebou Eriksena. Ako Eriksen Sakka to veľmi dobre vyhodnotil, že proste mu nebude stíhať a tá strela naozaj uh, mu neskutočne. Takisto Rašforda. A potom, ako, sa, ako to dopadlo, No, Arsenal presne ako Bráňu povedal, je to, je to vždy, keď toto dokážeš, tak ťa to, ťa to psychicky, ťa to neskutočne nabudí, nakopne a dokázal tým, že možno, že ten titul naozaj bude v jeho rukách a zaslúžený. Asi jediný, kto môže Arsenalu konkurovať, je Manchester City. Bavili sme sa niekoľkokrát, o tom nielen my, ale bola téma aj v médiách, že Erling Holland má krízu. Lenže proti Tottenhamu dal gól po troch zápasoch, kde v podstate neskóroval. No a proti Wolverhamptonu vybuchol úplne, dosiahol hetrik. A chlapec, ktorý má v úvodzovkách krízu, nazbieral v Premier League 25 gólov. A najbližší hráč, ktorý je pod ním, Kane, ich dal 15, o 10 menej. Čiže o akej kríze sa asi bavíme? Tento nemôže mať krízu. On, má, on, hrá, on hrá svoju vlastnú súťaž, svoju vlastnú ligu. Je obdivuhodné, keď ne, prídeš do novej ligy, do novej súťaže asi takýto dominantný. To, to asi nečakal nikto. A zvlášť do Premier League. Zvlášť do Premier League, do ligy sveta. To asi nečakal naozaj nikto. A on si, on si hrá svoju súťaž. Ale tiež je dôležité predtým, keď sa im vlastne nedarilo, tak sme sa, aj som to tu spomínal, že to vysoké držanie lopty Manchester City, ale málo lôb vlastne za obranu, ktoré on potrebuje. Netvrdím, že teraz tie góly prišli po tých situáciách, ale on tú loptu potrebuje. Ako náhle ju nedostáva, no ťažko z toho dáš gól. Čiže potrebuješ ho zapájať, potrebuješ ten tým nejakým spôsobom tlačiť nie okolo polovice ihriska, ale pred jeho 16 a tam už potom on sa dokáže vždy zorientovať a tie góly straliť. V týždni hralo, hralo City zápas s Tottenhamom, po polčase vyhrávali Kohuti 2-0, som vám písal správy, že fantastický Harry Kane, ako vybojoval loptu, no ale po zápase som to dostal späť <hým> ako bumerang. Mahrez neuveriteľným spôsobom rozkvitol v tom druhom polčase, urobil zápas, si myslím. De Bruyne bol iba na lavičke, nebol v základe a teraz ani priznám sa, neviem, či vôbec sa zapojil do toho zápasu, ale bol to Mahrezov zápas a hlavne bol to aj zápas Holanda, ktorý ten gol potreboval ako Sol. A ako náhle ten gól dal, vyrovnával na 2-2, tam bolo zaujímavé, že Tottenham dal dva góly v priebehu dvoch minút v prvom polčase a za rovnaký čas City v podstate vyrovnalo a potom bolo už po zápase. Ale vrátim sa k tomu Holandovi, že on potreboval ten gól, aby zo seba striasol tú trojzápasovú deku, ak to tak môžem povedať, aby znova potom ukázal cez víkend proti Wolverhamptonu, v čom je dobrý. A dobrý je v tom, že dáva góly. Áno, teraz trošku Brankar Tottenhamu asi zažíva také neúplne najlepšie obdobie hry, Mar lebo ten Márezov gól z toho húla, no na bližšiu žrť to tiež nebolo úplne... Takisto Lenglebu moc nepomohol v čtvrtom, tam to no. bola hrúbka neuveriteľná. No, čiže... City, City asi potrebuje prehrávať, asi potrebuje sa dostávať do, potom pod nejaký tlak, čo sa potvrdilo aj v tomto zápase, lebo to, čo, to, čo predvedli a ako vstúpili do toho druhého polčasu, bolo neskutočné a obdivuhodné. ale hovorím, donútiť ťa až žiaľ teda, no, tým, že prehrávaš a musíš dobiehať, tak uh, oni tú hru viac otvorili a potrebovali, vedeli, že potrebujú nevyhnutne streliť gol. a už, samozrejme, ten systém sa musel tomu nejako inak prispôsobiť, zmeniť a zrazu tá dominancia bola, bola neuviditeľná a áno, Ryan Márez, jeho málo kedy vidíš urobiť až takto, takýto zápas, pri tom je to fantastický, samozrejme, to nespochybujem futbalista, ale tam sa niekoľko opäť, ale v tom, tu na v tom lepšom slova zmysle tých kohutov by o ten flek, potrebuješ to ukázať, potrebuješ to dokázať a tento zápas bol jednoznačne márezov. Naša obľúbená téma býva aj Cristiano Ronaldo. Tešil som sa na jeho prvý súťažný zápas, má za sebou exibíciu proti Messiho PSG. Včera som si pozrel iba prvý polčas, ale teda som bol veľmi zvedavý na Al Nasr a Ronaldovú ligovú premiéru. A bolo mi úsmevne, pretože každú chvíľu sa tam tí hráči váľali po zemi, Kristiano nie, ale teda tí ostatní... Nevedel som, čo si o tom mysleť. tam bol potom prestrihná tú jeho Georgínu, ktorá tam síce pekne sedela, Spala, nespala. Nespala, ale nebola oblečená tak, ako sme na ňu zvyknutí, mala kožuch na sebe, bola zahalená. ako nehovorím, že tvár, že by mala nejakú burku, ale skratka... Ako, ne... ako si na ňu zvyknutý? z tých prenosov, kde sme ju videli, tak aj vyzývavo poobliekanú, alebo z tých médií, ale skrátka bola to iná Georgina. Úplne iné médiá. A, a ten zápas sa samozrejme skončil víťazstvom Al Nasru 1-0. Gol mi veľmi pripomenul situáciu s majstrovstiev sveta, kde sa Ronaldo doma, ale proti Uruguaju vyhrali Portugálčania 2-0 a Bruno Fernández dal gól. Ronaldo to lízlo. Nelízlo, to finu, nelízlo. nelízlo, nelízlo. On si myslel, lebo on dúfal, že mu to tu ofinu lízne. Identická situácia včera. Taliska dal gól, ale predtým sa Ronaldo naťahoval po tej lopte a možno nejakými končekmi vlasov to aj lízol ak by tam bol Marek Hamšík s Čírom, tak je to určite gól pripísaný jemu, ale dobre, tak Ronaldo má za sebou prvý zápas, Alnasr vyhral 1-0, Kristiano neskoro napriek tomu po zápase Standing Ovations vybehol s kapitánskou páskou. Čo od neho čaká ďalej? Tak ono je to, čo si čakalo tejto ligy. Ako nechcem nikoho uraziť, ale to je slabá liga. No. Je. To je slabá liga. Aký tam chceš dobrý zápas? Slabá liga s niektorými hviezdami, ale, ale tie hviezdy už otázka tiež majú svoj vek. Tomu, otázka mierí skôr možno k tomu, že či Ronaldo sa dokáže v takejto lige udržať na reprezentačnej úrovni. To, sa, to si... sa, ukáže. V jeho prípade tomu verím, lebo on proste má tu takú náročnosť. A aj, včera to bolo včera to bolo, vlastne to potvrdilo. No zase. On, on tú snahu No ťažko budeš s niekým kombinovať, kto ti rýchlosť nestíha. Ak si naučený niekomu dávať loptu do, do behu, alebo ty, základáš protiútok a potrebuješ mať spoluhráčov, ktorí ti... No a oni nestíhajú, alebo, nestíhajú, alebo nechápu ten, ten systém. To všetko sa oni musia naučiť a čoho je on schopný, aby, aby to vedeli oni tiež takisto využiť a naopak. Čiže tam, tam to bude ešte, ešte, ešte nejaký ten zápas trvať, ale či, či to nakoniec nejako pomôže. Ale... To, že nedal gole trošku také samozrejme... Možno, neviem, či zvláštne, alebo ako by som to nazval, no. Mal Strelec jeho kvalída, taký hráč, aj keď má 37 rokov, by v takej lige pravdepodobne mal dávať góly, tak uvidíme, ako to bude v ďalších zápasoch. No. Mal tam štandardku, v pom z pomerne dobrej pozície, mieril vysoko nad, ale bol aktívny a pripravoval pozície aj svojim spoluhráčom, takže určite sa v tom zápase nestratil, keď aj gól nedal. Uvidíme, čo si... Ono teda je to viac jali. asi komické celé. Aj, aj, to, napríklad dobre urobiť gesto a spojiť ich s ešte v tom, v tom priateľskom prípravnom zápase, ale najviac sa, vieš, to je, to je to zvláštne, že z toho zápasu najviac sa ukazoval uh, moment a fotky, ako si oni dvaja podali ruku, respektíve ako sa objali. Všetko to ano. ostatné, Všetko to ostatné ano. sa dalo vlastne do, do nejakého uzadia Sociálne siete boli plné. A menej sa to zaujímalo, ako, ako ten zápas nejakým spôsobom prebiehal, čo sa tam dialo, aké tie góly padali. Ako to, to nebolo až také dôležité, ako to, že Messi s Ronaldom, že niekto zaplatil, že oni dvaja sa zase stretli na ihrisku. Mhm. Ale. Tak hovorím, ja by som si ich vedel predstaviť spolu, ale nie takto. No. Tak, ale o tom, o tom sme už rozprávali. To, to, uvidíme. No. Tak, či to pomôže tej saudsko arabskej lige a vôbec tým ligám okolo a tam vznikne nejaký boom, ale ja som skôr skeptický. Prestupy sa dejú aj u nás. To som chcel presne povedať. Ale Pre... nie prestupy, ale pohyby v kádroch. Mňa samozrejme najviac zaujal pohyb v Slovane Bratislava. Asi každého. Ramirez, Ibrahim Rabiu, David Hrnčar a Menty Abena sú hráči, ktorí boli spojení s tým Slovanom a na jar ich už neuvidíme. Abena odišiel do Ferencvárošu, do Belgicka odišiel David Hrnčar, Ramirez sa ani neukázal na Slovensku po zime a po Vianociach. No a Ibrahim Rabiu, ktorému končila zmluva, alebo mala končiť zmluva v lete 2023, tak rozviazal kontrakt. Uvidíme, ako to Bela no, si doplnia. Rábiu bol veľmi často zranený v poslednom čase. Čiže tam to je možno trochu aj logický krok. Je to vynikajúci futbalista, to sa nemusíme baviť. Ale zranený futbalista môže byť hoci ako dobrý, je zranený, bohužiaľ nemôže hrávať. Takže pravdepodobne tie zdravotné problémy sú nejaké ťahlejšie a Slovan si uvedomil aj Rábiu, že jednoducho to na tejto úrovni nepôjde. Dobre. Takže z Rábium, ktorý nehrával v podstate, tak sa ani nič tak nemení. Tam je to horšie s tým Abenom. Lebo Abena vo forme, to bol naozaj jeden pilier obrany Slovana, na ktorom to stálo aj počas zápasov v európskych pohorových súťažiach. No lenže samozrejme, Ferenc Vároš je bohačí klub ako Slovan, hrá o level vyššiu európsku súťaž, ponúkol určite Abenovi lepšie podmienky, no a Abena sa posunul ďalej. Čiže to bude určite oslabenie pre Slovan. A ešte je tam taká srandovná vec, že tie Abenové kluby. Spartak Trnava, slovom Bratislava, Ferencová Rož Budapešť. No to je naozaj teda pestrá mozaika v súvislosti s tým všetkým, čo okolo toho poznáme a vieme. Hej. Takže Abena určite to je oslabenie. Zaujímavý je ten odchod Hrnčára. Do druhej belgickej ligy. do, liby, do Belgické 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 religie. Religie. Ja sa priznám, že ten som celkom nepochopil, lebo, lebo vlastne stále si počul z tábora Belasích, že určite sa budeme snažiť viac zameriavať na slovenských hráčov. Odchody Grajfa, Strelca a dnes Hrnčára to moc teda nepotvrdzujú. Nevieme opäť, nevieme presne, čo sa tam dialo, ako to tam prebiehalo. Možno, že David bol nespokojený s tými minútami, ktoré dostával hlavne aj v rámci tej Európskej ligy. Na druhú stranu, druholigový Beveren v Belgicku, nejako to nechcem podceňovať. Dôležité pre neho je, čo? Aby hral. Včera už hrali prvý zápas, nastúpil, rozostávení 3-5-2, na svojom hra odohral celých 90 minút, vyhrali 2-0. Vyzerá to, že Beveren tým pádom naozaj potvrdí tú úlohu a postúpi do tej najvyššej belgickej súťaže. Tým pádom budeme mať opäť kvalitného, zaujímavého hráča v slušnej európskej súťaži. O tom vôbec nemusíme pochybovať, ak bude ešte najvyššie aj hrávať, čo zatiaľ vyzerá, že ten tréner ho chcel už vlastne pred rokom, čiže, čiže tam tá väzba je asi nejaká, je silná a dá mu tú, tú šancu. A, a hlavne o Davidovi vieme, že on keď má tú dôveru a tú príležitosť dostane, tak on nikdy nevypustí a bude, bude, bude verne slúžiť v, úvod, v úvodzovkách. Ale, ale opakujem, na to, že som počul Slován, ako sa chce posilniť o troch, štyroch mladších hráčov, a sl skôr Slovákov, aj keď je to problém, vieme, že u nás si tie kluby proste pýtajú veľa za tieto typy, tak e... včera som mal už tak, tak, takú trošku roztržku s niektorými fanúšikmi Slovana, sme sa o tom bavili, lebo oni skôr ma presviečali, že ale však aj bez neho sme tú Európu uhrali a pozri sa na akej na výkonnosti. Ale ja som povedal áno, ale tí hráči, ktorí boli tí nosní, tak tí tam ostávajú, o tomto sa nebavme, ale práve na tom poste toho, Davida Dávida mi neprišli tí hráči, že prečo majú hrať oni. Vždy je to v zahraničí tak, ak si legionár, musíš byť lepší ako ostatní. Len na Slovensku mám niekedy pocit, ak si legionár a máš lepší plán, tak budeš hrať. Lebo proste tie peniaze a ten, tá výkonnosť nie je až taká dôležitá, proste tým chcem povedať, nemám pocit, že legionári hrali lepšie ako David Hrnčar. A napriek tomu, kto skončil, skončil David. Neviem. Otázne je, on sa dostal do reprezentácie dokonca, tejto novej Kalconovej. Otázka je, no samozrejme, že ten Beveren, aby postupil, to je dôležité, lebo ako neviem, no, že či ho bude volať reprezentačný tréner hráča z druhej belgickej ligy, kto vie, no ale hovorím, tam je to asi stavané tak, že aby pomohol postupu a potom pokračoval ďalej v najvyššej belgickej súťaži v jeho drese. Ďalšia vec, ak sa chceš posúvať, po čo potrebuješ hrávať asi v Slovane nebola tá garancia, tá istota, že hrávať bude. Videl to už za túto polsezónu, čiže tam asi väčšiu istotu, že bude hrávať a môže ho to presne potom posunúť aj k tej represmerom, ak v tom Beverene bude hrávať a následne, ak Beveren bude hrať najvyššiu belgickú súťaž. Takže no Čiže skôr potrebuješ to miesto a tú dôveru a tú istotu, že hrávať budeš a to miesto máš. Posledným z kvarteta je Ramirez, Utočník ktorý sa v podstate istým spôsobom strolecky trápil v Slovane, ale dal potom goly v situáciách a v momentoch, hlavne na európskej scéne, keď Slovan vlastne spasil, zachránil a vlastne Slovanie vďaka tomu tam, kde je aj. No ale chlapec sa po, zime, po zimnej prestávke, po sviatkovej prestávke nevrátil späť na telné pole. Ja údajne, poviem údajne, zámerne, mám informácie, že pretože nemal vyplatené nejaké peniaze, tak zatrucoval a neprišiel. No, ale už je teda zrejme, že definitívne skončil v Slovane. A ja som zvedavý, ako to Slovane vystavia smerom k jari, lebo však čaká ho boj o obhajbu titulu, chce získať slovenský pohár. Nemá sa ešte náskok taký obrovský, ak niekedy aj mával v tej lige. No a samozrejme to účinkovanie v Európskej konferenčnej lige, historické. Čiže som strašne zvedavý, ako to doplnia a aký bude ten Slovan po tom doplnení a aký bude silný na jar. Pozeral som zápas Slovana prípravný so zbrojovkou Brno. Brno. Pozeral som si to celé. Vlastne aktuálne sú tam tie návraty, príchody. Tam je Filip Lichy do stredu zálohy. Myslím si, že zaujímavý a perspektívny hráč a potom je tam a Silva do, do útoku, ale máš tam teraz tie alternatívy, Šaponica vytratil, o ňom som zatiaľ nepočul, ale tak to je tak asi hráč, ten... ktorý by nám nechýbal, ktorý by Slovanu nechybal. ale potom v prvom polčase opäť tam hral Andrej Green a žiaľ musím povedať, ja tomu chlapcovi stále neviem priznať na, na, to, ako sa avizoval. Čiže tým chcem povedať, že tam, tam tá útočná sila mi tam momentálne chýba. Barsek ešte nie je v poriadku a stále sa iba spoliehať na Čavriča, Čakvetadzeho, Vlada Vajsa, dokola mi príde ako tie zranenia sú svinia, proste pre, pre, pre presilíš to telo, no neviem, no uvidíme. Sranda 23. 23. január, a myslím, keď sa nepletiem, tak Slován už 4. februára hrá dohrávku slovenského pohára v Banskej Bystrici a tam je to ešte zvláštne alebo zaujímavé istým spôsobom v tom, že keďže 4. februára pod Urpinom asi živá tráva nejak rozkvetať nebude, takže to, sa, to už sa vie, že to bude hrať na, umel na umelom trávniku, Čiže Slovan štartuje jar v podstate o pár dní 4. februára zápasom slovenského pohára v Banskej Bystrici na umelej tráve. No tak to bude zábava. Tak budeme určite sledovať, ako sa vyvinie situácia nielen v Slovane, ale budeme pozorovať všetky zaujímavé udalosti týkajúce sa futbalu. No a o týždeň sa v tejto istej zostave stretneme opäť. Rado, Braňo, ďakujem. Ďakujeme. ďakujem. Čauko. Pekný deň prajem.